Milan Rufus sa narodil 10. decembra 1928 v obci Závažná Poruba, nedaleko Liptovského Mikuláša. Bol slovenský básnik, literárny historik, prekladateľ a eseista. Od roku 1991 až do roku 2008 bol pravidelne nominovaný na Nobelovú cenu za literatúru. Debutoval básnickou zbierkou Až dozrieme, ktorá znamenala výrazný posun dobového chápania poézie. Predstavil sa ako básnik s autonómnym pohľadom na životné a morálne hodnoty ľudského konania, na lásku, pravdu, krásu, utrpenie a tragiku človeka i sveta v druhej polovici 20. storočia. Veľmi vnímavo a citlivo hľadá zmysel a podstatu ľudského života. Okrem tvorby pre dospelých sa venoval najmä v 70. až 90. rokoch minulého storočia prerozprávaniu rozprávok a písaniu básní o deťoch, detstve a pre deti. Dnes si pripomíname výročie jeho narodenia a pri tejto príležitosti vám predstavím úryvok z básne Tichá noc. Tichá noc. Vianoce ako prváková písanka, machule mlák a zalievanie dažďa. Jak práčovňou sa krajom paravalí. Keby sa teraz Kristus narodil, pre hmlu by sme to nezbadali. I vyrastal by z betlémskeho blata, jak deti všetkých tesárov, túlavé, hladné, veselé. Herodos nemusel by vraždiť nemluvňatá a nebolo by trojkráľovej nedele. Je tichá noc. Ó, ďaleko je detstvo k tvojmu brehu. Tu iba strechy svetielkujú zo zdrapmi stopeného snehu, jak zablatené zástavy. Nič nového pod mesiacom. Cirkulár planét sa bez premeny krúti. Psi vyštekujú spod plotov. Do týchto Vianoc špinavých ako nôž zabudnutý sa chvejem svojou samotou. Ohorok sviečky, oriešok na tanieri a pokoj išiel Boh vie kam. Je štedrý večer, je večer po večeri. Ospalý kocúr drieme na pokrovci. Už rozišli sa nocou Rúfusovci zaspívať sviatky starenkám. Len syn se sadu plahočí, syn mrmle do obručí. Je tichá noc a do noci vo dvore psíček skučí. Syn, mlkvý pre život a príliš živý pre sen. Na prázdnych pohároch si vyklopáva pieseň. Nie je to spev, len vábenie myšlienok ukrytých. Zo strechy voda klopká. Izba je ako hrobka. Len starodávne hodiny sa podkýnajú na stene. Tik, tak. Tik, tak. Tou svetou nocou zaznieva.